Již od svého založení byl kulturním barometrem, který ukazuje módu v kontextu širšího světa, v němž žijeme. Jak se oblékáme, jak žijeme, stýkáme se s lidmi, co jíme, co posloucháme, sledujeme, kdo nás vede a inspiruje. Magazín Vogue se vyznačuje 3 hlavními principy. Snahou o vizuální genialitu, investicemi do vyprávění příběhů, které staví ženy do centra kultury a selektivním optimistickým pohledem redakce. Ukazuje to, co stojí za to poznat a vidět. Pro miliony žen je Vogue každý měsíc okem kultury, které je inspiruje a vyzývá, aby viděli věci jinak, a to jak sebe, tak i svět. Mým dnešním hostem je zakladatelka a šéfka V24 Media, multimediální společnosti, která vydává časopis Vogue Magazine pro Českou republiku a Slovensko. Michaela Sývald. Michalo, krásný den a moc krát děkuji, že jste přijala pozvání natočit další díl podcastu Podnikatelka tady ve studiu info.cz. Ďakujem krásne, Kateřina, za pozvanie. Je mi veľkou cťou, že som tu dnes s vami. Ďakujem, vážim si to. A krásný den všem od mikrofonu ze studia info.cz přeje Kateřina Haring. Michaelo, vy jste vystudovala práva. Jak jste se ocitla v mediálním biznise? Jaká byla ta vaše cesta? Bola dlhokánska, ale asi primárne sa to odvíjalo od toho, že som vlastne začala pracovať hneď po škole v advokátnej kancelárii, kde sa to zameranie primárne vlastne držalo autorského práva, reklamného práva, mediálneho práva, takže už vlastne tam som mala možnosť sa nejak dostať do kontaktu s médiami, s reklamou a vôbec ako s tým mediálnym svetom i s celebritami, takže už tam vlastne tie prvé impulzy, jak sa zaujímať o ten mediálny biznis vznikali. Takže asi tam najviac. Což je krásná paralela s původním zakladatelem toho amerického Vogue, který byl také původem právník, jak jste mi říkala. Říkám to správně? Áno, hovoríte to úplne správne. Bol to francúzsky právnik a myslím, že ten Vogue začínal ako týždenník pôvodne. Dokonce. Lifestyleový a postupne sa z toho vytvoril krásný módny časopis, mesačník, áno. Já jsem byla překvapená, když jsem se na dnešek připravovala, že vlastně začal být vydáván už v roce 1800 něco, je to nějakých skoro 140 let. Je to tak, je to dlhokánska doba. A o to je to úžasné, že vlastne môžeme naviazať na takúto dlhodobú históriu a je mi veľkou cťou, že i v Strednej Európe môžeme pokračovať a ukazovať ženám, že tá móda a vôbec ten módny svet sa takto krásne vyvíja i tu u nás. Takže na to navazujeme, áno. Jak vy vnímáte ty proměny, které vlastně v mediálním světě probíhají možná nejen od dob covidu, ale už i chvíli před ním, kdy daleko větší důraz se klade i na ten, řekněme, online, nejen na ten print, přestože ten print u vás je vždy krásný, je zajímavý po té grafické stránce, po tom zpracování, což nevždy možná vynikne v tom online světě. Jaké jsou vaše postřehy? Myslím si, že je dôležité si uvedomiť, že Vogue je unikátna značka, unikátny časopis, unikátny módny ikonický časopis, titul a ja som rada, že mám licenciu práve na ňo a verím, že tu bude i ďalších 100 rokov. To by som chcela uviesť ako prvú vec. A čo sa týka online, áno, je to vlastne zásadná položka, zásadné doplnenie vlastne vôbec k tomu printu, ale my sme tým ukazovateľom vlastne tej kvality a vlastne takým by som povedala kurátorom toho najlepšieho, čo na tom trhu je. Takže ja som vlastne za ten vývoj na online veľmi rada. Som rada za to, že tam sú tie veci nové a stále pribúdajú, pretože potom sa kvalita ukazuje v tých našich platformách, pretože my sme tým ukazovateľom tej kvality a tej hodnoty a chcem, aby vlastne to naši čitatelia vedeli. Myslím si, že to i vedia a myslím si, že i tí sledovatelia potom sa k nám vracajú a snažia sa hľadať tú kvalitu a ten content práve v tých našich platformách, jak je Vogue. Vnímáte, že třeba v zahraničí fungují, a teď nemyslím koncepty, ale to zpracování ještě trošičku jinak, než jsme na to zvyklí tady v České republice?
Já myslím, že je to ako hodně podobné, čo sa týka Vogue ako vôbec. Spíš myslím trendy, které vy už vnímáte, že v zahraničí už se prosadily a my jsme tady někdy možná trošku konzervativnější. Možno viac podcastov tam funguje, možno viac audiokníh, možno viacej trošku ako využívajú AI a data, s ktorými ako pracujú a snažia sa ten content viac špecifikovať na ten audience, vlastne na tých čitateľov. Tak myslím, že tu asi ešte potreba trošku zabrať, ale my na našich platformách sa snažíme práve hodne veľa vecí ako preberať z tých zahraničných platformiem Vogue, takže sa snažíme ísť s dobou, tá, ktorá je i vonku, i v zahraničí. Jak to vnímá ten český, potažmo česká, slovenská čitatelka Vogue? Ptám se spíš na to, jestli máte vyzkoušeno, že některé věci zkrátka dobře u nás nefungují. Že jsme prostě ještě možná, že malinko potřebujeme více uzrát. Jo, že třeba za takový půl rok už to bude wow. Ja myslím, že tie čitateľky, mnohé z nich už sú také tie naše stále čitateľky, takže ako ten Vogue poznajú, vedia, čo od neho môžu čakať, ale snažíme sa samozrejme zlepšovať, či už ten content ako tištený, alebo vlastne ten onlineový ísť vlastne s dobou, ale i trošičku by som povedala tými zmenami, ktoré nastali, ktoré ste možno spozorovali, že som niektorú tú kreatívnu stránku tam zmenila, vymenila som nejakých ľudí, tak sa snažíme sa takzvané demokratizovať. Takže viac ten časopis robiť, aby edukoval tie ženy, aby im ukazoval, že sa ho nemusia báť, že vlastne tam nájdú veci, ktoré ich budú baviť, ktoré naopak im ukazujú ten smer a budú sa vďaka Vogue učiť ďalej a vzdelávať v tej móde a vôbec vlastne ako v tej grafike a v tom biznise módnom. Tak díky vám máme také možnost a díky konferenci, kterou každoročně pořádáte, opravdu nahlédnout do těch nejnovějších trendů a to, co mě velmi utkvělo v hlavě a musím říct, že mě to velmi inspirovalo. Vy jste v loni představovali vlastně tu první AI modelku, kterou jste rozpohybovali na konferenci tady v Praze a to je jedna z mnoha věcí, které jste dělali, tak to mně přišlo, že je opravdu něco, co jde velmi s dobou a co je možná ještě trošičku i před tou současností. Áno, to bola jedna vlastne z našich konferencií, ktorú robíme aj vlastne súčasťou našich platformiem, pretože okrem Vogue máme i Vogue Leaders. Možno ste zaznamenali, že ten časopis vychádza spolu s Vogue klasickou knihou 2-krát za rok a konference vlastne sú takou obdobou v podstate toho, aby sme ten content dostali takzvané live medzi našich čitateľov, naše čitateľky. To znamená, aby mali možnosť nejaké interakcie s hviezdami obálky a vôbec ako s dámami, ktoré nám poskytnú, alebo s pánmi rozhovory v časopise. Áno, a jedna konferencia, alebo tá posledná, ktorá bola minulý rok, bola zameraná na AI a mnoho ľudí sa ma pýtalo, prečo robíš konferenciu AI, ste módny časopis, musíte ukazovať módu, že nie, to proste zaujíma čitateľov i našich, chcú vedieť, ako sa vyvíja umelá inteligencia a čo sa vlastne deje i v tom modnom priemysle, takže urobíme konferenciu na téma AI. A mňa napadlo, že by možno bolo fajn osloviť influencerku, respektíve kreatívca, ktorý ju vytvoril, Camerona Wilsona Shudu. Je to skutočne ako pojem, nie je to umelá inteligencia, je to digitálna supermodelka, to si musíme uvedomiť. To znamená, že má nejakú históriu, má svoje kampane, pre veľké ako zahraničné firmy luxusné, pre ktoré už pracovala a v podstate sme vytvorili veľký unikát. To znamená, že Shudu bola poprvé vôbec v histórii Vogue za tých 140 rokov na coveri časopisu Vogue. Ano. A zároveň vlastne sme ju pomocou technológií na konferencii oživili, takže bola aj interaktívna, vystupovala na konferencii na veľkom skríne za mnou a rozprávali sme sa spolu, takže bol to taký živý avatar, ktorý sa nám podarilo z nej urobiť. Takže to bola taká unikátna experience, skúsenosť pre našich čitateľov a klientov, pre ktorých sú tie konferencie určené. A to je vlastne tým cieľom ukazovať inovatívne nové veci a zároveň priblížiť tie hviezdy
našim čitateľom. A to sa nám, dúfam, podarilo s tou Šudu. Takže to bola veľmi, veľmi unikátna vec na náš... Myslím si, že je dosť převratná. Ja by som povedala, že áno. Poprvé digitálna supermodelka na covery a zároveň vlastne ako avatar priamo na konferencii, kde vystupovala a mohla sa s nami porozprávať. A vlastne potom bola i v zákulisí, v toteme takzvanom, kde ste si s ňou mohli popovídať o histórii Vogue a krásne sme ju pripravili na úžasné otázky, aby len chválila československý Vogue. Jaká byla reakce těch účastníků konference? Zpětné vazby? Ja myslím, že boli nadšení. Že sme otvorili mnohé oblasti umelej inteligencie, že to nebola len móda, ale boli to technológie, bolo to zdravotníctvo, školstvo. Takže sme sa fakt dotkli vlastne všetkých oblastí, ktoré môžu byť zaujímavé pre naše čitateľky. Já když se podívám ještě malinko do té historie těch konferencí, tak vy jste vlastně našim ženám, mluvím převážně o ženách, předpokládám, že to je ta cílová skupina, umožnila setkání s maminkou Elona Muska. Vy jste přivezla paní Mae Musk, byla tady Anna Wintour, pokud si dobře pamatuji. Samozřejmě spousta známých tváří také z té mužské části osazenstva, to bych teď tady dlouho vyjmenovávala. Je těžké sem dostat takovéto persony? No nie je, pretože keď máte Vogue, tak to vôbec nie je ťažké a pýta sa ma to strašne veľa ľudí a známych a hovorí, že ešte to muselo proste byť veľmi zložité a náročné finančne. No nie je, pretože proste máme časopis Vogue a dámy vlastne stoja o to byť na stránkach tohoto prestížneho časopisu, takže je to vždy o nejakej vzájomnej dohode, aby sa uhradila nejaká základná časť toho pobytu, ale viac menej majú záujem samé o to, aby vystupovali na týchto prestížnych, krásnych, luxusných, voňavých stránkách Vogue. V každém případě je to vždy velká inspirace. Prozradíte třeba, koho plánujete? Já vím, že to není moc dobrý obchodní tah, ale třeba naznačit, na koho bychom se mohli v budoucnu těšit, nebo co se vám tak honí hlavou? Áno. Ďalší rok mám veľký sen. Rada by som, aby prišla priamo teda pani Anna Wintour. Nebola tu ešte osobne, nie, ale na konferencii s pani Majou Musk, ktorá práve bola zameraná zase na vzdelávanie, mentoring. To bolo vlastne to primárne gro tej celej konferencii, ktorá bola pred minulý rok, kde sme sa s pani Majou Musk bavili o tom, ako vychovávala svoje deti. Ona vlastne v tej dobe i promovala knihu, ktorá v preklade vyšla v Čechách. Takže sme sa bavili o tom, ako vlastne vychovať budúceho vizionára. Takže vlastne ten jej prínos bol úžasný na tej konferencii, všetko, čo nám prezradila. Tak tam vystupovala online i pani Anna Wintour a ja som sa s ňou stretla pred mesiacom vo World Trade Center, kde vlastne sídli Condé Nast a preberali sme možnosti, za ktorých by prišla do Čiech, aby podporila aj české a slovenské ženy a ukázala nám tú vlastne silu, ktorú v sebe má a preberali sme vlastne tie formy, za ktorých by mohla vystupovať na konferencii v Čechách. Tak dúfam, že sa mi to podarí, aby nás navštívila ďalší rok. Máme se na co určitě těšit. Ano. A vy už jste zmínila, že to není jen samotný magazín Vogue, ale že je to i Vogue Leaders. A to je podle mě skvělý počin, protože se hodně mluví o ženách, aby byly více vidět, aby byly na důležitých rozhodujících, řekněme, postech, nejen ve státní správě, v biznisu, v korporacích a děláte proto mnoho, protože dáváte právě prostor takovýmto ženám. Povězte nám více o tomhle konceptu. Ja možno by som zmienila veľmi zásadnú vec pre mňa, že vôbec, prečo som sa rozhodla vydávať časopis Vogue pred 6 rokmi, bola za tým jednoduchá myšlienka vytvoriť inšpiratívnu platformu pre ženy a dievčatá, pre mladých ľudí, pre talenty, aby sa práve nebali realizovať ten svoj potenciál v osobnom, profesnom živote, demonštrovať inkluzivitu, diverzitu, rovnosť vo všetkom, čo robíme, prinášať príbehy inšpiratívne a vlastne z toho potom vznikal ten časopis Vogue Leaders. Alebo myšlienka vytvoriť ho, pretože sme chceli
ukazovať tie príbehy tých žien, odvážne príbehy žien, ale aj značiek naprieč generáciami, žánrami, obormi, poukazovať na príklady dobrej praxe a práve spájať tie ženy, tie osobnosti s tými začínajúcimi talentami. A práve pomocou príbehov inšpirovať posúvaniu hraníc, prekonávaniu limitov. Takže časopis vznikol, pretože myslím si, že tento formát veľmi funguje v Českej republike na Slovensku, že dámy majú záujem vlastne tieto svoje krásne príbehy zdieľať s publikom a ja cítim povinnosť vlastne tou svojou platformou otvárať tieto dvere a byť tým hlasom, aby som umožnila toto spojenie s tými mladými ľuďmi, aby mali možnosť sa dostať k tým osobnostiam a mohli spolu vlastne možno niečo tvoriť potom spoločne, alebo naopak, aby oni vlastne sa ďalej posúvali a nebali sa toho využiť tie možnosti. Takže som takou mediálnou platformou alebo vlastne takým odrazovým mostíkom i pre tých mladých ľudí, takže sa snažíme sa pomocou Leaders inšpirovať, ale zároveň prepájať. A ja by som si priala, aby ma vnímali i tí mladí ľudia ako taký ten mostík k tomu a niekoho, koho môžu osloviť mňa, Michaelu, a prísť za mnou a povedať, áno, potrebujem teraz pomoc, chcem byť v časopise, mám takýto plán, mám takúto víziu, alebo sa chcem s niekým konkrétnym spojiť. Takže to je môj cieľ, alebo to je tá moja vízia toho, jak by som chcela, aby vnímal ten trh Vogue Leaders časopis a vôbec ako Vogue, ako taký. Vydáváte podle mě i velký prostor českým a slovenským návrhářům. Jsou nějaká kritéria, podle kterých si je třeba vybíráte, protože věřím, že těch mladých talentovaných lidí je poměrně dost. Ale vybrat vždycky jenom ne, že někoho, ale nemůžete asi dávat prostor úplně všem. Co je důležité? Snažíme sa všetkých podporovať zo všetkých síl. Tých, ktorých vieme, že tam majú to zapálenie pre vec. Takže spolupracujeme hlavne s umeleckými školami, s Umprum, univerzitou, a s odborníkmi, ktorí nám pomáhajú práve vyberať tých správnych, ktorým potom dáme priestor. A tento rok sme spustili veľmi zaujímavý koncept Vogue Talent, kedy sa snažíme ešte viac poukazovať na tých výnimočných mladých modných návrhárov, ktorí vynikajú nielen v tvorbe, ale vôbec vlastne ich v podstate a v kontente a v kontexte vlastne tej módy. To znamená, že sa hodne zameriavajú na sustainabilitu alebo vlastne na tie vôbec látky, ktoré používajú, že sú to recyklovateľné materiály alebo naopak tie, ktoré sa potom v prírode rozložia, takzvané nature friendly. Takže sa snažíme to samozrejme veľmi konzultovať a vyberať uvážlivo, ale zároveň je ich veľa, takže je našou povinnosťou podporiť ich všetkých. A možno dôležité, že sme v podstate tou modnou bibliou, ktorá vlastne sa snaží ukazovať, že tí mladí umelci, mladí talenti a tí návrhári sú tým našim zásadným symbolom tej našej spoločnosti. Takže musím byť na nich pyšný a hľadať tých najlepších. Poznáte to už podle jediné kolekce, kdo ten talent skutečně má, protože někdy některá kolekce může malinko nevýjít nebo nereflektovat zrovna to, co je teď řeknu in, anebo prostě se může i nepovést, to tak je, protože móda je umění podle mě, nemá to dané každý a tak mě zajímá názor člověka, který v podstatě to může ovlivnit, podle čeho si vybere, jestli to vidíte a jak podle čeho se rozhodujete. No, úplne ja sa nerozhodujem, priznám. Máme vlastne špecialistov alebo vlastne odborníkov, ktorí nám práve pomáhajú s tým konkrétnym výberom, ale myslím si, že väčšinou teda sa k nám dostanú už ľudia alebo tí, ktorí chcú byť na tých stránkach zväčšnení našich Vogue, že ten talent už tam je, alebo že sú niečím tie kolekcie zaujímavé. Samozrejme je ich obrovské množstvo, ale ako som spomínala, pomáhajú nám s tým školy vysoké, ktoré nám predvyberajú vlastne ľudí, alebo tých návrhárov, ktorí tú tvorbu sa snažia postaviť na niečom unikátnom, niečom zaujímavom. A ju hodne do hĺbky práve tí mladí
mladí ľudia. Jak som vravela, že to nie je len o tom, aby to vyzeralo pekne a farebne to ladilo, ale by to malo nejaký ten hlbší presah. To znamená niečo, čo rezonuje práve i s tou našou filozofiou udržateľnosti. Já bych na tohle téma právě ještě malinko více pohovořila do hloubky, protože udržitelnost a móda je podle mě docela dost náročná záležitost. Ty materiály nejsou levné na výrobu, nejsou možná snadné mnohdy ani na zpracování, přestože Česká republika je podle mě i na špici v takových těch nanotechnologiích, které se týkají textilu, textilního průmyslu. Na druhé straně tady máme řetězce fast fashion. Často se na nás chrlí ze všech možných sítí různé trendy, modely a víte, že to můžete nakoupit levně, teď do toho všeho ne, pojďte tou udržitelnou cestou. Já v tom vidím obrovský konflikt. Jak se na to poraďte nám, obyčejným spotřebitelům, jak na to? Protože žijeme v bohaté Evropě, můžeme si dovolit třeba investovat více do té udržitelné módy. Když se podívám na zbytek světa, tak to ne vždycky takhle bohužel je. Ne, že mě trápí, ale vidím to a nerozumím tomu, proč se ročně spousta tun oblečení prostě vyváží někam pryč nebo se musí zlikvidovat. Jo? Mám tam spoustu otázek. Súhlasím s vami, je to veľmi kontraproduktívne. Samozrejme, tých vecí je hrozně moc, ale vlastně já vidím úlohu. Právě jste doposlouchali první část podcastu. Celý díl a další pořady najdete na info.cz.